Ak máte manželku a chodí trénovať a má trénera, pozor, Pás súdnosti. pozor, hej, pás súdnosti to už neexistuje, Jozef. Či máš ešte nejaký po starej mame? To by som bral, to by som ja bral, však by si to bral aj ty, Jozef. To by brali chalani, keby sme mohli mať kľúčiky od nášho pokladu. No tak, vedúci to je Filip. Filip, koľko je to centimetrov? 198. 198. No. Ale ešte rastieš, ešte to cítiš, dáš to na tú 200, tlačíš, hej? Po večeroch. Do rodín, vedúci, stredobodom ktorej udalosti by ste nechceli byť? Asi nejaké tornádo. Ničivé Tornádo stredobodom, to sa môžeš pozrieť, budeš vidieť chvíľočku až na nebo a potom lietajúci vedúci. No tak, Jozef, o čom sa hovorí, že je to liečivé? Homeopatika. Indiánsky náčelník je skúsený a povedal nám jasne. Homeopatika.